Čo urobí Jakub Jáhol, keď je konfrontovaný s kritikou svojej knihy? Urobí presne to, čo robia manipulátori po celom svete. Odmietne odpovedať na otázky a zaútočí na kritikov. Namiesto vecných argumentov sme dostali spršku emotívnych výlevov, obviňovania a spochybňovania motivov. Kritika je označená za bizár a útok, ale kľúčové otázky zostali visieť vo vzduchu. Prečo romantizuje násilie? Prečo prenáša empatiu na páchateľa? Prečo sa sám na sociálnych sieťach štilizuje do krvavých obrazov? Prečo sú v knihe sadistické ilustrácie? Žiadna odpoveď. Tento vzorec nie je nový. Je to presne ten istý scenár, aký opísali svedkovia z Tanzánie. Keď ho konfrontovali, označil ich za klamárov, rovnako ako teraz označuje svojich kritikov. Je to stratégia predátora, ktorý sa maskuje za obeť. Odvrátiť pozornosť od vlastných činov tým, že spraví vynikov z tých, ktorí sa odvážili prehovoriť. Problémom nie je jedna kniha. Problém je opakujúci sa model správania, kde na fakty, dôkazy neexistuje iná odpoveď ako agresia a lož.